Bezky, potkáme se na filmovém festivalu Karlových Varech Icos Lounge. Po kolikátý ty tady seš v Karlových Varech? A toto je môj druhý krát, takže bola som minulý rok, no a teraz. Jak se ti tady líbí? Chodíš na filmy nebo spíš ty večírky? Pracovne, takže ani jedno, ani druhé, ale teším sa, no, dúfam, že nejaký film stihnem, ale tá atmosféra, neviem, páči sa mi to tu. A stihla si niekde nejaký film, nebo nikdy nic? Minulý rok som bola na jednom a to ma môj priateľ stiahol, pretože on miluje artové filmy, takže bola som, ale nepýtaj sa ma na názov. Bolo to super emočné, ale nepamätám si. Práve tvoj přítel je herec, tak jestli i on tady není a neberete na ty artové filmy? No kiež by tu bol, alebo tak poviem to úprimne, našťastie natáča. Natáča pre zahraničnú produkciu, takže celé leto je odcestovaný a ja som za to vďačná, že sa mu takto darí. Takže momentálne tu nie je, ale budúci rok si to dúfam užijeme spolu. A kde natáči? Je to napríklad teraz v Oslo, takže potom je vo Viedni, v Budapešti, takže to strieda, no. A poletíš za ním? Asi hej, určite. Ja si nepovedal, tak ty si v Norsku žila, tak... Ja som sa tam len narodila, ale v podstate samozrejme 3 roky sme tam žili, ale z toho si veľmi nepamätám, takže žila, nežila. A znáš to tam, nebo jezdíš tam? A bola som tam dvakrát, aj v Oslo, aj v Stavangeri, tam, kde som sa narodila, aj rôzne iné mesta som navštívila. Je to tam magické a ja som mala veľkú možnosť študovať tam, keďže mám norské štátne občianstvo, tak keď som sa rozhodovala, kde na vysokú školu, tak som mala možnosť presne aj Norska, ale... Chýba mi tam ten esprit, čo máme my v rámci Československa. Taký ten ľahký temperament, a to Nóri veľmi nemajú. Takže preto som ostala tu a som za to vďačná. Jaká je výhoda mít norský státní občanství? Má to nejaké výhody? Je to iba frajerina, je to, tak, ja to vravím vždycky odľahčenie. Mám pas. To je všetko. No. Za to vďačím samozrejme otcinovi, ktorý tam pracoval 20 rokov, takže inak je Slovák. Takže ono sa to dáko zmiešalo, ja vždy vravím, treba sa spýtať rodičov, čo to vymysleli a prečo práve tam. A umíš norsky mluviť? Bohužiaľ nie. Takže tam přiletíš s norským pasem, oni na tebe mluví norsky a ty koukáš. A to je na tomto vtipné, preto to vždycky tak odľahčujem, že som vaša, ale nie som. A zpátky k tobie a k létu, teď seš na festivalu ve Varech, co ťa čeká, jak dlho tady budeš a kam třeba pak poletíš? No, tak toto leto som chcela zasvetiť Českej republike, pretože je krásna a má naozaj veľa lokalít, ktoré treba objaviť a ja sa na to veľmi teším. Každopádne ma čakajú samozrejme food festivaly, alebo potom také tie originál festivaly, ako ich poznáme, s poriadnou dávkou zábavy. A to je napríklad Colors of Ostrava, takže tam budem. A na to sa veľmi teším, no a poletím samozrejme za Adámkem, kde bude, tam prídem. A ochutnáme od tebe co na Colors of Ostrava něco? Jseš kuchařka, tak jestli tam budeš mít nějaký stánek, nebo s čím tam budeš? No, určitě tam prídem s mojimi sušenkami, které jsem vytvorila, 4 príchute, které můžete ochutnať a rada vám ich odprezentujem. A je to už tak, akože už je z tebe spíš pekařka než kuchařka? Absolutně, já jsem si dlouho vravila, že jsem taký hybrid, že lavírujem mezi tým varením a pečením. Doma jsem kuchárka, ale v tom profesionálnom životě jsem už primárně cukrárka. Vytvoril ma Masterchef jako kuchárku, ale našla jsem si tu lásku a to srdce v tej cukrárine. A co je tvoje specialita? Dorty. Všeobecně ano, také vysoké, krásné instagramové, které nádherně vyzerajú a ještě lepšie chutia. Teda dúfam. To bych nečekal. Překvapení. A nemrzí ti to, že si nešla do peče celá země tehdy, že jsi byla v tom Masterchefovi? A vieš čo, s odstupom času, ja som toho času vôbec ani netúžila byť v žiadnej show. Ja som naozaj nepremýšľala nad tým, že chcem sa živiť v gastronómii. Takže to, že som prišla do Masterchefa, bola naozaj náhoda, taká krásna náhoda, lebo som chcela vedieť, čo je za tou oponou. No, ono to nejako vyšlo a otvorilo mi to dvere do všetkých krásnych projektov. Takže to, že peče celá země, samozrejme, bola asi lepšia pre mňa, to som vtedy ešte vôbec netušila. A dá sa tým uživiť? Tým, co deláš? No, ja som naozaj požehnaná v tom, že mám to portfólio trošku väčšie, pretože vediem kurzy pečenia, kde ľudí učím teda ako na tie dorty a pôsobím v Prahe, v Brne, v Bratislave a mám to ako celkom pekne plné, našťastie. Takže ľudí to baví. Inak som napísala kuchačky a venujem sa rôznym firemným akciám. A tak, takže je to taká zmes a to portfólio je pestré, takže vďaka Bohu ma to živí. Byla si Masterchefovi, ja přiznám se, nepamatuju, kdo tam s tebou v tom ročníku byl, ale jste ještě v kontaktu s těma lidma, přátelíte se, zůstalo to přátelství, nebo sejde z očí, sejde z mysli?
Ono je to veľmi také náročné, pretože momentálne v tom bode, keď natáčaš takúto show, tak sa cítiš, že ste si strašne blízki všetci, pretože prežívate jeden špecifický moment vašich životov, ale ako náhle skončí tá súťaž, tak už sa to rozplynie a každý ide vlastnou cestou. Takže mne z Masterchefa ostalo jedno krásne kamarátstvo s Paulom, s tým sa stretávam často a za to som vďačná. Bola tam celá i závisť, že ty si vyhrála a oni ne? A tak určite možno bola, neviem, nikto mi to nepovedal do tváre nikdy, avšak ja som teda ako ani nepocitovala počas tej súťaže, pretože ja som nikdy nevedela, že môžem vyhrať. Predsa len Slovenka v Čechách, to už bol prvý taký prvý sporný bod, takže ja som necítila tú rivalitu a teraz na konci vravím, ako sa tie cesty rozpustili, tak neviem. A jaký jsou vztahy s ostatními vítězy? Protože vím, že s Romanem Stašou jste byli ve snídaní znovu, jestli se nepletu. S Romanom vycházím úplně skvěle. Mám ho rada, je to skvělý kolega, velmi ho respektujem za to, co robí a tiež, ako je šikovný a ako vie ty věci robiť. Je moderátor z něho, naozaj tiež je velmi taký pružný v tých veciach, čo dokáže. A inak s ostatnými výhercami, napríklad Kristýnka Nemčoková, tá je odcestovaná, tá tvorí krásnu kariéru v zahraničí a určite bude aj v Čechách. Takže je to také, no, toto sú tí dvaja, s ktorými mám nejaké spojenie a inak veľmi nie.